1001 noc. V hlavných úlohách v slovenskom znení Pavel Višňovský, Petra Vajdová, Martin Zatovič, Katarína Brichtová, Eva Matejková, Marián Slovák, Zuzana Kizeková, Katarína Kryžanová, Ján Tréger, Lena Košická, Michal Halon, Jana Strnisková, Ján Mistrík, Alexander Barot, Tamara Grožáková, Bianka Bucková. Hudba, scenár, produkcia, réžia. Projekt univerzitného kampusu je pre nás veľmi dôležitý. Urobili ste neuveriteľný návrh. Pani Šehrezáda, všetci hlasovali za vás. Gratulujem. Ďakujem. Dúfam, že stavebná firma postaví váš projekt tak, ako si to predstavujete. Vedúci spoločnosti príde o chvíľu. Prepáčte, pani Sabiha. Vedúci stavebnej firmy je už tu. Skvelé, presne na čas. Pozvite ho. Prosím, pani. Dobrý deň. Vítajte, pán Onur. Ďakujem. Prosím, zoznámim vás s pani Šehrezádou. S pani Šehrezádou sa už poznáme. Vážne? Áno. Dokonca v lete o nás písali v rovnakom článku. Naozaj? Nevedela som o tom. Bola som 2 roky v zahraničí. A o čom bol ten článok? Nič dôležité. Pracovné veci. Som rada, že sa poznáte. Prejdime teda rovno k téme. Budeme mať veľa času na rozhovor. Samozrejme. Pani Šehrezáda, váš projekt je veľmi dobrý. Gratulujem. Dobre, choď von a počkaj, potom to upracuješ. Prisahám, že ju zabijem, viac ju nenajdu. Nerob paniku, kam by šla? Vráti sa. Ty to asi nechápeš, čo? Ty nerozumieš turecky? Keď to nevyriešim, tak som mŕtvy, chápeš? Nedochádza ti to? Dobre, ale... Zbalila sa a utiekla. Skvelé, Kat volá. Pán Ragib? Kto iný vyvolal? Vypršal mi čas. Skončil. Nezdvihneš to? A čo mu mám povedať? Bratku, prepáč, kým sa Serkan vrátil z Bodrumu, žale utiekla. Nevedel som, že je to také súrne. Tá žale. Veď uvidí, keď sa mi dostane do rúk. Ďakujem, že ste sa obťažovali prísť, pani Šehrezáda. Nie je za čo. Dovidenia na ďalšom stretnutí, kde si povieme viac, pán Onur. Samozrejme. Pekný deň. Pekný deň. Pekný deň. Pekný deň. Pekný deň. Prosím. Vôbec si ma tým neprekvapil, Onur. Gratulujem. Takže si založil novú firmu, aby si sa zúčastnil projektu.
Keby som videla meno Biniapy, nikdy by som nesúhlasila. Teraz sa takto zatajuješ. O čo ti ide? Odíď z môjho života, odíď. Z tvojho života som odišiel dávno, Šehrezáda. Vymazala si ma z neho, keď si namiesto mňa uverila tej prostitútke. Prečo robíš na projekte? Keď si teda odišiel z môjho života, prečo si tu? Pretože ťa chcem vidieť. Chcem vidieť tvoj pohľad, keď dokážem, že som ti hovoril pravdu. Onedlho ma očistia. Nebudeš mať už žiadne pochybnosti. Kiež by ťa očistili. Prajem ti, aby si viac nebol vystavený takému očierňovaniu. Mrzí ma to, Onur. No moju reakciu neuvidíš. Pretože odstupujem od projektu. Takže v ten moment, ak vôbec príde, ma neuvidíš. Možno. No postačí mi, ak sa pozrieš do zrkadla a dokážeš byť k sebe úprimná. Chápeš to, Benu? Založil si novú firmu. Kvôli tomu, aby sa mnou mohol robiť na jednom projekte. Prečo nechce pochopiť, že je koniec? Aký koniec? Prepáč, ale ja ti vôbec nerozumiem. Vôbec ti nenapadlo, že pán Onur môže hovoriť pravdu? Nehnevaj sa na mňa. Si moja priateľka, ale nerozumiem, prečo si sa s pánom Onurom rozišla. Benu, ty si nevidela tú ženu v televízii? Dobre videla. Najskôr ma to šokovalo. Skoro som tomu uverila. No keď som nad tým rozmýšľala, čo ja viem, noc za peniaze. Nie, pán Onur by to neurobil. Vítajte, pán Onur. Ďakujem. Prosím. Dáte si niečo? Nie, vďaka. Prosím. Čo to je? Dokumenty, ktoré dokazujú, aká je Žalé. Čiže? Pozrite sa. Výstrižky z novín, správy a tak. Pripravím z nich článok. Stále ste ju neprinútili hovoriť? Najskôr ten článok. Toto mi je na nič, pán Ragib. To mám aj ja. Nehovorte tak. Keď to odvysielajú, ukáže sa, aká je tá žena prostitútka. To už každý vie. Nechápete, že ma dostanete do ešte väčšieho problému? Toto ma neočistí. Naopak, ak to odvysielate bez tej ženy, bude jasné, že Onur Axal ponúkol peniaze prostitútke. Tá žena musí hovoriť v televízii. Musí povedať, že to bolo sprisahanie na Onura Axala. A to spôsobom, ktorý každý pochopí. Ale že ona... Čo je s ňou? Utiekla. Zmizla. Tú ženu nájdete. Kvôli sebe. Pán Onur, nechal som prehľadať celú krajinu. Dajte mi trochu. Pán Ragib, tá ženská sa zahrávala s mojou cťou. Ja nemám čo stratiť. Hlbšie už nepadnem. No ak zverejnia veci o vás, vy skončíte. Čas plynie. Bude lepšie, ak sa poponáhľate. Čo má chémia so stavebníctvom? Skutočne? Nie, tak hovor. Rozvinutá matematika 1, fyzika 1. Máte už hotové úlohy, keď ste sa usadili pred telkou? Hotové. A ja ich mám hotové. Kde máte strýka? Na balkóne. Základy inžinierstva. Nie, nerobím si poznámky. Nemám na to dôvod. Vedie k tomu kniha. Uč sa z knihy ako ja. Dobre, dobre.
Zajtra sa uvidíme. Bye, bye. Kamarát zo školy nebol v škole. Chcel poznámky. Hovorí mu, máš knihu, uč sa. Aký je to kamarát, synak? Hneď na začiatku nechodí do školy. Počúvaj, ak budeš aj ty blicovať... Nie, striko Burhan, to nemôžem. Každá minúta je strata peňazí. Taká škoda. Výborne. Čo sa dnes dialo? Čo sa dialo? V nadácii bola porada. Aha, ako dopadla? Šehrezáda je spokojná s tou druhou firmou. No, to neviem. Zákazku asi dostal. Kto ju dostal? Synak, tak povedz už. Onur Aksal. Aha? Gratulujem, Jovan. Vďaka, pane, za to, že ste ma vybrali. Ďakujem pekne. Boli ste už na vojne? Nie, že poviete, ako Kamil, odchádzam zo zamestnania a dovidenia. Nie, pane, už som bol na vojne. V Manise, 8. žandárstvo oddiel komando. Žandári, komando. Nemali sme ho zamestnať ako ochranku? Robili by ste radšej ochranku? Nie, pane. Bude mi cťou robiť vo vašej blízkosti. Čaká na vás pán Zafer. Hneď som tam. Ešte raz vítajte. Vďaka. Dávajte pozor. A auto nech je vždy čisté. Dobré ráno. Dobré ráno. Zafer na tom trvá. Nechce sa podieľať na novom projekte. Nemôžem ho presvedčiť. No. A prečo nechceš, Zafer? Nechápem to. Som unavený, priatelia. Nie som taký mladý ako vy. Skutočne. Chcem si nájsť čas na svoju rodinu. Prosím, pochopte to. Nebudeme ťa tak unavovať. Môžeme to posunúť, ale nehovor nie. Áno, neponáhľa to. Nie, nie. Presunieme to, braček, nevadí. Môžeme s tým trochu počkať. Oddychni si a choďte z Gulistan na dovolenku. Áno, a potom sa môžeme o tom porozprávať. Ešte o tom porozmýšľaj. Prejdime na inú tému. Aha. Schválili úver na kultúrne stredisko. Vážne? Výborne. Musíme ísť do Kopenhágenu. Hneď teraz? V sobotu. Tak skoro? Niečo sa stalo. Informovali nás neskoro. Čakajú nás na podpis. Navrhli sme, že pôjdeš so Zaferom. Ty nemôžeš? Mám stretnutie na magistráte Istanbulu. Musím tam ísť. Je to dôležité. Veľmi zle načasované. No čo už? Čo narobíme? Bude to trochu zložité, ale hneď sme späť. Stiahnem svoj projekt, pán Burhan. Už na ňom nechcem pokračovať. Kvôli Onurovi Aksalovi? Áno. Nechcem sa s ním už priamo stretnúť. No on sa stretol s tebou. Zabudol na svoju česť a stretol sa s tebou. Takže je čestný. Prestaňte, prosím. Veď viete, čo sa stalo. Ja nič neviem, dcérka. Skutočne to neviem. Podľa mňa to nevieš ani ty. Dokonca ani pán Onur to nevie. Ak si trochu vážiš moje slova, dovoľ mi, aby som ti niečo povedal. Samozrejme. Hovorte, počúvam vás. Dcérka, povedzme, že máš pravdu. Onur Aksal urobil tú nečestnosť. Rozišla si sa s ním, aby si zachovala svoju sebaúctu. Dobre. No, čo keď pán Onur neklame? Čo ak je to čestný muž? Čo ak to na neho ušili? Dokážeš žiť s touto výčitkou svedomia? Čo ak mám pravdu ja? Z tejto strany sa na to nepozeráte? Čo ak Onur naozaj... Ak máš pravdu, vypočul by som ho. Až potom by som povedal s Bohom. Budem trochu tvrdý, Šehrezáda. Odpusť mi. Tomu sa hovorí rozsudok bez výsluchu. Prosím vás, ja... Tá žena niečo natárala. To je všetko. Pán Onur sa nemohol ani obhájiť. Pán Burhan, zabudnime na moje pocity, na to všetko, čo som prežila. Podľa vás je správne spolupracovať s Onurom? Veď je to naša prvá zákazka. Pozri.
Ceníš si toto tu viac ako sebaúctu pána Onura Šehrezáda. Práca vždy bola aj bude. No, ak mu povieš, že odstupuješ od zákazky kvôli nemu, urobíš tým voči nemu nesprávnu vec. Keby som bol na mieste pána Onura, teraz sa neuraz, nahneval by som sa. Či by som ti odpustil? Neviem. Budúci týždeň máme poslednú liečbu. Hotovo. Skončilo to. Je úplne zdravá? Nemusíte sa ničoho obávať. Ak po operácii zostali nejaké zlé bunky, dúfame, že sme ich počas liečby všetky zničili. Môžu sa vyskytnúť na inom mieste. Povedzte mi pravdu, pán doktor. Nie, pani Fisun. Na to vôbec nemyslíte. Momentálne ste úplne vyliečená. No, ako si radu... vyliečená. Výborne. Minútku, Ali Kamal. Pán doktor niečo hovorí. Pozrite, dám vám radu. Musíte chodiť na pravidelné kontroly. Najdôležitejšie sú prvé 2 roky. Prvý rok budete chodiť na kontrolu každé 2 až 3 mesiace. Druhý rok každých 6 mesiacov. Nejaký čas vás budeme kontrolovať. Čo máme teda urobiť? Nemusíte robiť nič špeciálne. Pani Fisun môže žiť normálny život. Počula si? Skončilo to, si zdravá. Hovoríte, že som sa vyliečila, no ja sa vôbec necítim dobre. Nie som ako predtým. Ako by som zostarla o 10 rokov. To je normálne, pani Fisun. Podstúpili ste veľmi ťažkú operáciu. Vaša liečba bola veľmi náročná. Teraz sa snažte myslieť na dobré. Úplne vypustite z hlavy slovo rakovina. Dobre, ale aký normálny život? Aj tak musím brať nejaké lieky a Nie. Nemusíte brať žiadne lieky. Stačí, ak sa budete vyhýbať stresu. Zatiaľ je všetko v normále, pani Fisun. Upokojte sa. Ďakujeme, pán doktor. Pekný deň. Pekný deň. Ďakujeme. Chystáš sa von? Môžeš mi kúpiť ten liek na reumu. Lekárnik už vie. Povie, že mamin červený liek. Dobre. Kam sme sa to len dopracovali? Neochkaj zas, mama. Prečo si zavrela obchod? Z čoho budeme žiť? Mama, hovorili sme o tom. Dcéra moja, aká si hlúpa. Necháš si urobiť dieťa. Vôbec nemáš rozum. Kam si dala účet za elektrínu? Je v zásuvke. Zavolaj tomu chlapovi. Keď vedel urobiť decko, nech sa stará. Je bohatý, nech prevezme zodpovednosť. Mama, prestaň. Odkedy som tu, otravuješ ma s tým? Nemá ma zdá pravdu? Samé nemáme čo jesť. Kedy si nemala čo jesť? Čo také ti chýba? Nestarám sa o teba? Postaram sa aj o dieťa. Nechcem o tom viac počuť. Čo poviem susedom? Na to vôbec nemyslíš? Povedala som im, že si sa vydala a manžel robí s kožou. Čo im teraz poviem? Povie, že sme sa rozišli. Rozumieš? Nefungovalo to, rozišli sa. Pozrite. Povedzte mi adresu a dostanete viac. Naozaj ju neviem, pane. Vy to nechápete. Berte. No tak berte. Nenaťahujte to a dajte mi tú adresu. Nebojte sa. Nepoviem, odkiaľ ju mám. Keby som vedel, povedal by som. Mám rád peniaze. Nechala mi len svoje číslo. To máte aj vy. Zoberte to. Berte. Ak sa ozve, dajte mi vedieť. Je to zbytočné. Budem čakať. Zavolajte mi. To je ale tvrdohlavec. Tak ja idem, majte sa. Vďaka, strýko Burhan. Pozdravujte všetkých doma. Pozdravím. Kedy sa u nás zastavíte? Vôbec neprídete? Zastavím. Čoskoro vás navštívime. Poboskajte za mňa, dievčatá. Idem teda, majte sa. Mihriban, doneste mi čaj. Gani, môžeš na chvíľu? Idem.
Zariadil som pripojenie na internet. Zostala už iba tlačiareň Šehrezáda. Pani Šehrezáda, Gani môj. Nie Šehrezáda. Pardon. Tu sme v práci, Gani. Budem rada, ak nás budeš oslovovať pani Šehrezáda a pani Mihriban, chápeš? Pani Mihriban. Pardon. Myslel som si, že je to bezprostredné. Bezprostredné je to doma, Gani. A vonku sa tak oslovujme. Ale nie tu. Dobre. Ešte niečo. Pani Mihriban je moja asistentka. Nemá na starosti čaj. Kým tu nemáme obsluhu, uvaríš si čaj a kávu sám, dobre? Dobre, pani Šehrezáda. Choď. Bol si smutný, keď si videl Šehrezádu? Nedal som to najavo. Dobre si urobil. Tiež sa asi prekvapila. Veľmi. Očividne sa prekvapila. Keď ma uvidela, z očí jej šľahal plameň. Nahnevalo ju, že si založil firmu? Nahnevalo. Veľmi. Zvláštne. Keď šla do auta, mal som problém nepozrieť sa na ňu. Myslel som si, že keď ma vymazala zo svojho života, že ma moja láska k nej opustila. Neopustila? Narástla. Vravím si, Šehrezáda na teba zabudla. Žije si v celku dobre. Musíš aj ty zabudnúť. Nechajme to. Nehovorí sa len tak, že chytia toho, čo uteká. Ja Šehrezádu nechcem chytiť. Honor, neklam sám seba. Kvôli nej si založil firmu. Áno. Možno, že robím chybu. Nemal som sa s ňou stretnúť. Urobil si dobre. Uvidíš, keď pochopí, že máš pravdu. Keď pochopí pravdu? Kedy to bude? Nemôžem uveriť tomu, čo sa mi vlastne stalo. Ako ma mohli takto očierniť? Myslím si, že je to zlý sen. Našli už tú ženu? Nie. No Ragipovi som povedal svoje. Zvyšok je už na ňom. To CD predložím súdu. Máš pravdu. Prepáč mi. Prosím? Nie, som vonku. No, zavolám ti neskôr. A ja. Maj sa. Jasamin? Kto to bol? Nikto. Prečo? No, hovor. Máš niekoho? Je to čerstvé. Neviem, či je to vážne. Teším sa. Počkaj, sme len na začiatku. Nech je to akokoľvek. Aspoň niekto z nás je šťastný. Tak čo? Aký je nový kuchár? Skvelý. Omáčka je výborná. Je tvrdohlavý. Všetko robí podľa seba. Nech len robí. Nenechaj si ho ujsť. Ver Beninmu vkusu. Je veľká gurmánka. Čo má nové Šehrezáda? Dnes mala ísť do nadácie. Bola tam. No a? Vie, kto bude staviteľská firma? Snáď áno. Akože snáď. Vie, či nevie. Kto to dostal? Benu, prečo si ticho? Odpovedz mi. Kto to dostal? Nejaká firma Axon. Axon? Nejaká nová firma? Pozná Šehrezáda majiteľa. I keď by mohla. Čo je ti, Benu? Prečo si ticho? Ak vieš, tak odpovedz. Ak nie, tak povedz, že nevieš. Kto je majiteľom tej firmy? Pán Onur. Nerozumiem. Pán Onur založil novú firmu.
Sevgi! Sevgi, prosím. Prosím, vypočuj ma. Sevgi, prosím ťa. Pusť ma, Ali Kemal. Prosím. Nechcel som, aby to takto dopadlo. Chancel veľmi milujem. Veľmi mi chýba. Zničil si to, Ali Kemal. Zničil si Chancel. Prezraď mi, kde je teraz. Všetko napravím, sľubujem ti to. Kde je Chancel? Nepôjdeme do kina? Nie, bratku, pôjdem domov, musím sa učiť. Netvár sa, že keď si na univerzite, máš veľa učenia. Aké tvárenie? Univerzita je ťažká. To nie je kurz. Rád všetko preháňaš. Nepreháňam. Škoda, že si sa aj ty trochu nesnažil. Možno by ťa prijali. Tento rok ma príjmu. Vždy, keď si na to spomeniem, idem sa zblázniť. Mal som skrátka smolu. Keby som mal o 2 body viac, boli by ma prijali. Mal si sa učiť. Získal by si tie 2 body. Tento rok sa tomu už budem venovať. Počuj, ako sa ti to darí tajiť? Nakúpil som si knihy. Večer si ich položím na stôl a pozerám. Človek občas zaklame. Ale až takto? Musel som, čo som mal povedať? Pardon, strýko Burhan, nevzali ma na univerzitu, peniaze na kurz uleteli. Nemôžem mu povedať, že s ním budem bývať ďalší rok. No nemusel si až tak klamať. Bratku, nechápeš ma. Do Kajsery sa už nevráti. Zahynul by som tam. Nevrátim sa. Klamstvo, neklamstvo, musím vydržať. Uvidíme, kedy dohorí tvoja sviečka. Nikdy, bratku, nikdy. Školu si platíš na splátky? Strýko Burhan má veľa peňazí. Trochu nás sponzoruje, no čo je na tom? Jedného dňa na to doplatíš. Dávam si veľký pozor. Som stále v pozore. Doktor povedal, aby som si dávala veľký pozor. Nemám sa rozčuľovať, nemám byť smutná a nesmiem sa vystavovať stresu. Inak sa to vráti. Potom ma už nezachránia. Čo to hovoríš, dcérka moja? Ako? Môže sa to vrátiť? A pre Boha len to nie. Ak to pôjde takto ďalej, vráti sa to. Ak sa to nezmení, čoskoro zaplním hrob. Čo to hovoríš, Fisun? Ukrátili sme ťa niekedy o niečo. Neurobili sme vždy to, čo si chcela? No povedz. Vy nie, mama. Nech vás oboch Pán Boh požehná. Takže? Pozrite sa, koľko je hodín. Ali Kemal stále nie je doma. Práve prišiel. Podcenila si ho. Dobrý večer. Aj tebe, synak. Vitaj, synček. My sme už večerali. Nepočkali sme ťa, prepáč. Nevadí, nestihol som. Dám ti niečo prichystať. Prečo máš kyslý výraz, Ali Kemal? Nebodaj si urazený? Máš chorú manželku, nemohol si zostať. Fisun. Ako sa to so mnou rozprávaš? Čo tým chceš povedať? No tak, keď som videla, ako sa tváriš, žartovala som. Žartovala, Fisun? Toto je vtipné? Máš tým problém, Ali Kemal? Kvôli mne si nerob starosti. Mám iný problém. Veľmi veľký problém. Ali Kemal. Ja viem, aký máš problém, nie som hlúpa. Celý problém je v tom, že som to prežila. Fisun. Nesúvisí to s tebou. Poviem ti, o čo ide? Ali Kemal! Ali Kemal! Zmizla žena, ktorá nosí pod srdcom moje dieťa. Chancel je preč. Zmizla! Ali Kemal, čo si urobil? Čo? Tvoje dieťa? Počujem dobre? Svet sa netočí len okolo teba, Fisun. Nie si pupkom sveta. Čo si to urobil, synu? Dokedy som to mal tajiť, otec? Raz by sa to dozvedela. Nevidíš, je chorá. Vyliečila sa, nemaj strach. Podľa doktora je zdravšia ako ja.
potrestal. Vy ste to vedeli? Prečo ste to tajili? Dcérka, bola si chorá. Tvoj stav bol zlý. Aby ti nebolo horšie. Viete už pohlavie? Vieme. Nebodaj chlapec. Škoda, že mi doktor povedal, že som zdravá. Keby mi zostali 3 dni života, užila by som si ešte deti a obrátila by som sa na prach. Prečo vôbec žijem? Fisu, prestaň, dcérka. Keď takto rozprávaš. Aká hlúposť. Keď mi vyoperovali maternicu, cítila som, ako by som mala pôrod. Ako do Rímu. Z Burču a Buket mi napadali chlapčenské mená. Búra. Burak. Bulut. Meno Bulut sa mi veľmi páčilo. Naozaj pekné meno. Dobre, bude sa volať Bulut. Potom som si spomenula, že už nemôžem mať deti. Že vám nemôžem dať vnúka. O moja. Prestaň. Tíško. No tak. Pláč. Zapojil som do toho aj políciu. Našli lietadlo, ktorým odletela. Ukrýva sa niekde na juhu. Prehľadávajú všetky dovolenkové strediská. Čoskoro ju nájdeme. Potom okamžite... Toto je váš problém, pán Ragib. Do súdu zostáva niekoľko dní. Buď to vyriešite, alebo... Nepotrvá to dlho, pán Onur. Pozrite, ja vám prisahám, že ju čoskoro nájdeme. Zajtra či pozajtra ju dotiahnem pred kamery. Sľubujem. Skúste ma trochu pochopiť. Chápal som vás už dosť dlho, pán Ragib. Moja trpezlivosť má svoje hranice. Pán Onur. Nájdete ju a zavolajte mi. Vstúpte. Všetko je pripravené. Mám to poslať. Dajte to mne, vybavím to. Ako si želáte. Dobrý deň. Vítajte, pán Kerem. Dobrý deň. Ďakujem. Máte toho veľa? V skutočnosti ani nie. Nesadnete si? Teraz nie. Ak máte čas, nepôjdeme von? Na chvíľu. Chcem s vami o niečom hovoriť. A nemôžete tu? Vonku je to príjemnejšie. Dobre.
Šoférujem ja. Ako si prajete? Dnes máš voľno. Voľno? Som z Onura smutný. Naozaj. Predstavte si, že si dokonca založil novú firmu len preto, aby mohol s vami spolupracovať. Som zvedavý, kedy pochopí, že vás už má nechať na pokoji. Súhlasila som so spoluprácou s pánom Onurom. Súhlasili ste. Ako ste mohli, Šehrezáda? Onur vám skoro zničil život. To, čo vám urobil. Budete s ním sedieť za jedným stolom? Nemusíme sedieť za jedným stolom, dá sa to aj bez toho. Správam sa profesionálne, pán Kerem. Nerobte to. Nenechá vás, viete to. Nebude vás vyrušovať, že bude stále pri vás. Šehrezáda. Odstránte Onura zo svojho života. Vymažte ho. Som si o vás nemyslela, to nie... Šehrezáda. Nie som slepá, pán Kerem. Od začiatku som si vedomá vášho záujmu, ale povedala som si, že to pochopíte. A okrem toho Benu vás tak veľmi ľúbi. Kto len môže odolať takej veľkej láske? Ale vy... Šehrezáda, vypočujte ma. Nemôžete len tak odísť. Nie, nechcem nič počuť. To ja som bol do vás zaľúbený. To ja. Aj Onur to vedel. Prosím, nepokračujte. Ja som sa stiahol. Vidíte, čo vám teraz urobil. Prečo stále trváte? Stačí! Ako môžete pokračovať? Ako to, že sa ani trochu nehambíte? Nebudem sa hambiť za to, že vás ľúbim. Človek sa za lásku nehambí. Hambí, pán Kerem. Za niektoré lásky sa treba hambiť. Benu je moja najlepšia priateľka. Neskutočne vás miluje a vy by ste sa mali hambiť za to, že sa tvárite, ako by ste ju ľúbili. Hambím sa. Nenávidím sa za to, čo robím, Benu. Verte mi. To dobre robíte. Tvárme sa, že sa toto nestalo. Vy ste mi nič nepovedali a ja som nič nepočula.